ty cyklista, chceš ísť k vode do Gabčíkova, odkiaľ sa dá dostať bicyklom? Presne tak, aby to bolo dostupné na bicykli, ideálne 300 až 600 metrov štvorcových, aby to mal malý rekreačný dom s dvoma až troma izbami. A samozrejme aj nejaký priestor a nejaká malá záhradka pre sebarealizáciu. To znamená, že aby si to plnohodnotne užíval. Vieme kde, vieme aký, vieme prečo, ale nevieme za čo. Koľko do toho chceš investovať? Môj rozpočet je 170 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.